Základná umelecká škola v Partizánskom nie je len miestom, odkiaľ počuť zvuky rôznych hudobných nástrojov, ale je predovšetkým školou, kde deti reálne rozvíjajú svoje nadanie. Navštívili sme samotnú školu, aby sme zistili, akým spôsobom pracujú pedagógovia s deťmi. Ako ti pomáhajú učitelia? Že keď nejakú pesničku chcem vedieť, tak sa tu na uja opýtam a on mi s tým pomôže a ma to naučí. Pomáhajú nám, pretože niekedy si aj vyberieme, že vlastnú skladbu ako chceme a aj keď nám to nejde, no tak potom nás to tak doučí, aby sme to vedeli lepšie hrať. Kreslenie, tancovanie, hra na gitare, klavíri či trúbke. To všetko robia žiaci s nadšením a zároveň si tak upevňujú svoje psychické i fyzické zdravie. Talent však nie je jedinou podmienkou na perfektné zvládanie jednotlivých činností. Veľa závisí od toho, ako veľmi na sebe deti pracujú. Niektoré sú nadané, aj cvičia, tak dosiahnu veľký pokrok. Niektoré sú zase nadané, ale necvičia, tak taký pokrok nedosiahnu. A niektoré sú menej nadané a zase veľmi cvičia, alebo sú usilovné, tak sa dosť veľa naučia. Deti sú veľmi šikovné, akurát sú trošku lenivé, sem tam málo cvičia. Lebo to malé dieťa, keď je to robota, tak predsa len je to ťažké. Je to ako pre dospelého, keď má robiť, sa musí prinútiť. Niektorí sem prišli z vlastnej iniciatívy, iných prihlásili rodičia. Veľkú časť detí baví činnosť, ktorú si vybrali, hoci dôvody pre navštevovanie školy sú u každého iné. Baví ma hrať na trúbke a na bicích a chcel by som to robiť aj v budúcnosti. Pretože ma baví hudba a chcela som chodiť na nejaký hudobný nástroj a mali sme doma klavír. A mne sa to aj tak páčilo, že klavír, tak som sa sem prihlásila. Prihlásil som sa sem sám, lebo sme mali takú kapelu a tam bol ten dobrý žiak a od neho sa mi to tak páčilo, tak som sa sem prihlásil. Vo výtvarnom odbore sa učia aj naši najmenší. Práca s nimi si vyžaduje veľa trpezlivosti. O to viac učiteľov teší, keď vidia u detí radosť i pokroky. Do základnej umeleckej školy chodím, lebo rada kreslím. Dneska som nakreslila veľký strom. Zuška v Partizánskom, ako ju hovorovo nazývajú, je určite dobrým začiatkom pre nadané deti. Mnohí jej žiaci už úspešne reprezentujú školu na rôznych súťažiach. Ďalší pokračujú v rozvíjaní svojho talentu na stredných školách umeleckého zamerania, čo potvrdzujú aj učitelia. Niektorí chodia ešte na konzervatórium, niektorí už vyšli konzervatórium. Niektorí vyhrali sa celoslovenskú súťaž. Naše deti spolupracujú s organizáciami aj po celom Slovensku, ale aj v zahraničí. Teda chodia vystupovať aj do Talianska, do Buzolenga. Ďalej výtvarné diela si môžete každoročne pozrieť na výstave ich prác, nazvanej vlastne Detská paleta. Mal som takého jedného žiaka, to bol asi môj najšikovnejší, tak ten teraz študuje v Londýne hudobnú produkciu. Činnosti ako hra na hudobnom nástroji, maľovanie či tanec majú však aj iný rozmer, ktorý ocenia najmä rodičia. Skvelú odpoveď, prečo by mali svoje deti prihlásiť do základnej umeleckej školy, má jeden z pedagógov Miloš Sládečka. Pretože každá aktivita, ktorú to dieťa robí, tak určite rozvíja jeho duševný svet, rozvíja jeho schopnosti, pripravuje ho do života oveľa lepšie, než keby malo len pasívne niekde stráviť, ja neviem, hraním počítačových hier, alebo len tak behaním vonku a nehovorím ani o takých veciach, ako sú drogy alebo podobne, čo dneska sa teda voľne rozmáha. Takže je to veľmi dobre strávený čas, rozvíja toto dieťa, takže myslím si, že je to úplne ideálne pre dieťa. Tento rok škola oslavuje 65. výročie svojho založenia. Partizánčania sa preto už teraz môžu tešiť na viacero pripravovaných koncertov.